susednej obci Hodruša Hámre vznikla v roku 1902 pri továrni Sandrik spracovávajúcej striebro učňovská škola ako jedna z prvých v Uhorsku. V polovici minulého storočia menila svoje zameranie a postupne sa transformovala na strojárske učilište. Návrat k tradičným umelecko-remeselným odborom priniesli politicko-spoločenské zmeny v roku 1989. Posledným zriadovateľom školy sa stal Inštitút vzdelávania a starostlivosti Žilina a od roku 2019 nesie súčasný názov Súkromná škola umeleckého priemyslu. Pri 110. výročí existencie usporiadala škola v Žarnovici výstavu a na jej vernisáž vás teraz pozývame. Od 27. februára do 2. marca 2012 trvala v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli výstava pod názvom Umelci z Hodruše. Svoje diela prezentovali na nej študenti súkromnej umeleckej školy z Hodruše Hámrov a pritiahli do Kaštieľa množstvo návštevníkov všetkých vekových kategórií. Výstava bola zorganizovaná pri príležitosti 110. výročia založenia školy. Boli vystavené práce študentov, predovšetkým 3. a 4. ročníkov, odborov, propagačná grafika, propagačné výtvarníctvo, fotografický dizajn, zlatníctvo, strieborníctvo a umelecké kováčstvo. Nechýbali kresby ceruskou, uhlíkom, maľby akvarelovými či olejovými farbami, vosková technika, grafiky a práce vytvorené počítačom. Z ďalších prác to boli pasiarske, cizelované a rytecké práce, ktorých výsledkom boli úžitkové predmety z kovu, zbroj a šperky zo striebra a alpaky. Ukážku fotografického dizajnu predstavovalo 300 fotografických záberov premietaných na plátno. V skromnejších podmienkach vystavovali svoje práce aj pedagógovia, keď dominantný priestor ponechali svojim žiakom. Veľmi pozitívne hodnotil výstavu jej kurátor a zároveň pedagóg školy magister Ondrej Karnas. Účastníkom vernisáže sa prihovorili ešte riaditeľ školy dr. Peter Michálik, štatutár zriadovateľia inžinier Marian Tabaček, ktorý bol sám absolventom školy, a primátor Žarnovice Kamil Danko. O spestrenie vernisáže sa postarala Základná umelecká škola Žarnovica. Spoločným želaním bolo, aby sa takéto výstavy opakovali. This
Vážení hostia, dámy, páni, študenti a všetci milovníci umenia. Dovoľte, aby som vás privítal na prvom ročníku výstavy Umelci z Hodruše, ktorá prezentuje práce žiakov súkromnej strednej umeleckej školy Hodruša Hamre. Táto výstava sa koná pri príležitosti 110. výročia založenia školy. Na úvod by som sa chcel poďakovať kolegom zo základnej umeleckej školy do Žarnovice za krásny úvod tejto výstavy. Riaditeľa súkromnej strednej umeleckej školy pána doktora Mihalika po krátky príhovor. Tak na začiatok hádam sa najprv ospravedlním tým, ktorý nespomeniem a nepoďakujem. Dúfam, že sa mi to hlavne uložilo správne. V prvom rade chcem poďakovať mestu Žarnovica, pánovi primátorovi, za to, že nám umožnili tieto priestory zaplniť týmito našimi dielami, samozrejme aj kultúrnemu oddeleniu. V neposlednej rade našim pedagógom, pánovi Karnasovi. Pánovi Koštialovi, pani pánovej Čákovskej, pani Brigantovej. Našim študentom, ktorí spolupracovali či na dielach, alebo pri inštalácii tejto výstavy. Samozrejme, spomenul by som aj také menšie ciele. Tým druhým cieľom je teda prezentácia nás ako školy, tých výkladných odborov, ktoré máme, aby sa možno nehovorilo o Hodruškej doline a Hodruškej škole ako sandickom učilišti, ale ako súkromnej strednej umeleckej škole, kde nie sú už sústružníci a obrábači, ale zdatní remeselníci, kováči, zlatníci a rizci a vynikajúci umelci, grafici, výtvarníci a dizajneri. Chcem ja poďakovať základnej umeleckej škole aj pánovi riaditeľovi, že nám umožnil, teda spríjemnil túto chvíľu. Ďakujem aj pani Bugárovej, ktorá nám pomáhala pri inštalácii a samozrejme vítam aj ľudí od nás Hodruše, to znamená pani riaditeľku, takisto pani riaditeľku zo Žarnovice, pána Kaplána alebo pána Farára zo Žarnovice a všetkých kolegov a vás prítomných. Ďakujem. Cíte sa tu ako doma. Šťastný, že po toľkých rokoch aktívnej činnosti, ktorá sa na škole prevádzala vlastne od roku 2004, sa znova môžeme stretnúť na veľmi pekných výstavách, ktoré sú organizované za podpory mesta Žarnovica. A v konečnom dôsledku môžeme prezentovať, že tá snaha a elan, ktorý sme do toho dali za obdobie od toho roku, než by som povedal dneska už 8 rokov, sa pretransformovala do hmoty, ktorá je možno troška iná, ako sme boli zvyknutí. Je to skôr tá hmota obrazová, grafická, fotografická, ako tá, ktorá bola takedy prezentovaná na báze toho spracovania kovov. Nehodiac od tej doby, ktorá sa v podstate v danom čase posunula, myslím si, že tieto odbory, ktoré sa učia na našej škole, pritiahli študentov, nielen teda z okolia, ale aj zo širšej vzdialenosti a vďaka tomuto môže tá škola naďalej existovať a fungovať. Dúfam, že tých študentov budeme mať dosť a spolu s celým pedagogickým zborom a s podporou regiónu sa nám bude dariť, aby sme mohli prezentovať nielen školu, ale aj okolité prostredie, v ktorom sa škola nachádza. Držím vám palce a verím tomu, že to zvládneme. Ďakujem vám. Ďakujem za pozvanie. Chcem povedať, že vždy budem rád, keď budem môcť pomôcť vedeniu tejto školy sa odprezentovať, pretože ja som odehra bol ešte pri podobnom podujatí, keď škola si pripomínala z té výročie jej založenia a priznám sa, že vtedy som nevidel v nejakých veľkých perspektívach budúcnosť tejto školy. Takže budem ďakovať ďalej. Ďakujem všetkým tým, ktorí jednoducho cez to všetko kritické obdobie, keď sa
určitým spôsobom transformovala táto škola, našli odvahu, mali nejakú predstavu, ako v budúcnosti by mohla existovať, našli okolo seba ľudí, našli nového zriadovateľa, čo je veľmi dôležité, a škola žije dnes a ja som veľmi milo prekvapený, že sa dokáže odprezentovať takýmito krásnymi dielami, aké sú tu vystavené. Takže ja vám všetkým ďakujem od tých zriadovateľov, ktorými ste prešli do dnes od toho 100. výročia. Ďakujem všetkým pedagógom, ktorí sa na tom podielali, že táto škola prežila a žije, pretože v dnešnej jednoducho tak ťažkej dobe pre oblasť vzdelávania, aby sa vedeli tí správni manažéri správne rozhodnúť, nie je to jednoduché a vyslovujem vám môj obdiv a vašu vďaku. Všetko dobre vám želám do ďalšieho okrúhleho výročia a dúfam, že sa tu stretneme v dobrom zdraví ešte s bohatšou prezentáciou a s bohatším záujmom. Ďakujem pekne za pozornosť.